Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu si otvoríme dva bavičky z tohto hanger packu. Ale ešte ako bonus som dostal tieto karty, na ktoré sa môžeme pozrieť. Dostal som to ako bonus. Kúpal som tento hanger pack z Aukra za nejakých 6 €, niečo také. Dopravo to bolo 10, čo sa veľmi oplatilo, si myslím. Dostal som takúto krásnu kartičku Thank you for your order. Potom takéto karty kusové. Čož, akože cenu tých kusových kariet, či to má nejakú cenu, to neviem, ale bolo to ako bonus k objednávke, za čo veľmi pekne ďakujem a dostal som ešte takýto sleeve, alebo ako to mám nazvať, taký dlhý. Takže ďakujem veľmi pekne, to som vám chcel ukázať. A môžeme sa vrhnúť na ten hanger. Takže tak. Je to už taká staršia séria, ale tak mňa táto séria veľmi baví. Som z tejto série už otváral nejaký ten hanger pack jeden. Čo akože, ak sa nemýlim, počkajte sekundu prosím. Čo máme? Takže máme to takto, máme tu túto vec. To je proti krádeži. Máme tu 3 takéto bavičky. Akože tento som, akože asi 5 nebude žiadny, si osobne myslím. Dáme tieto prvé 2 a tento si otvoríme na YouTube Shorts. Takže môžeme ísť na prvý baviček. Hľadáme tu nejaké podpisy, nejaké tak. Chcem nazbierať ten 100, ten prvý, ten base, tých 100 kariet plus tie ruky, alebo ako sa tam volajú tie karty. A ešte možno tie Authentic Profiles, ale to v aktuálnej dobe moc neviem. Takže dáme si takto. Jack Eichel. Hneď takto podpis. Shane Bowers SP Rookie Authentic Sticker Auto. OK, tak toto som absolútne nečakal, že nám padne, takže padol nám podpis. Cena nám kde vyskočila. Potom je toto Rasmus Dahlin a Artemi Panarin, takže ten podpis som absolútne nečakal a potešil ma. Cena toho podpisu neviem, ale akože dobre. Hneď prvý baviček a takto. Akože rozmýšľal som, že či nám nepadne podpis, ale že by takto hneď, tak to je príjemné. Dáme takto. Nick Schwattel, Mark Stones. To sú basicy, tuto máme Pierre Olivieri, pardon. A tuto máme Nablu, Artemi Panarin a Tyler Seguin. No, takže toto je všetko z tohto videa. V tomto videu nám zapadlo také, že zaujímavé, tak tieto SP Rookie Authentic a potom SP Rookie Authentic Auto. Tuto ho máme. Akože wow, je mega pekné. Môj prvý autograf, ktorý som kedy vytiahol. Takže paráda. No, takže toto je všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Tak čaute.